Príjemný dobrý deň a vítajte v druhej relácii s vami a pre vás v tejto novej sezóne. Aj dnes sme pre vás pripravili zaujímavé obsahy. V týždni za nami, presnejšie 8. septembra, sme si pripomenuli Medzinárodný deň gramotnosti, ktorý sa oslavuje na základe rozhodnutia Organizácie spojených národov pre výchovu, vedu a kultúru UNESCO od roku 1966. Vyše 900 miliónov ľudí vo svete je negramotných. Úplnú základnú školu v Srbsku neskončilo okolo 677 tisíc obyvateľov, totiž 11%. Medzinárodný deň gramotnosti má za cieľ zdôrazniť úlohu čítania. Pravá je otázka, čo dnes znamená byť gramotný. Poznať písmená a používať ich nestačí, aby sme mohli povedať, že je niekto gramotný. Gramotnosť je dnes značne inak definovaná, než pred zjavom nových informačných a komunikačných technológií. Čo dnes znamená byť gramotný? Gramotnosť v najtom najúžšom slova zmysle by bolo akože vedieť písať a čítať, ale samozrejme to nestačí. Nestačí na dnes, najmä ak hovoríme o jazykovej gramotnosti. Jazykovú gramotnosť chápem ako schopnosť človeka vyjadrovať sa aj písomne, aj ústne, priliehavo vo všetkých životných situáciách a pritom, aby ten prejav, či už písomný alebo ústny, aby bol z jazykového hľadiska, teda aj gramatického, aj z hľadiska jazykovej kultúry, aby bol aby mal zodpovedajúcu úroveň. Poznávanie gramatiky a pravopisu je niečo, s čím sa mnohí nemôžu pochváliť. Ako deti, tak dospelí. Koľko vieme základné pravidlá a pravopis materinského jazyka? Áno, nemôžeme sa v dnešnej dobe pochváliť mnohí, že to ovládame alebo ovládajú. Myslím si, že je vec aj v tom, nielen ten, viete ako, základy. Základy sa dostávajú v základnej škole, keď ide o tú gramatiku, aj pravopis. Samozrejme, je dôležité najprv ovládať svoj materinský jazyk a potom aj iný jazyk. Samozrejme, s gramatikou aj so všetkým, čo k tomu prinalieha, aby sme tu nejakú úroveň mohli dosiahnuť. U nás si myslím, že je taká špecifická situácia, keďže sme Slováci ako Slováci v prostredí, teda sme bilingvisti, čo má aj svoje prednosti, aj svoje nedostatky, tak aj to vplýva na tú celkovú gramotnosť. Dnešné deti žijú v digitálnej dobe a väčšina z nich je počítačovo gramotnejšia než ich rodičia. Nová technológia nám v mnohom obľahčuje, ale má to aj svoje nedostatky. Ako nedostatok vidím to, že deti od najmenších nôh vlastne naučia sa možno najprv čítať a písať, ale potom proste vyrastajú s týmito novými technológiami za počítačom alebo vyrastajú s mobilnými, dnes si nevedia deti predstaviť, znamená deti. Nemáte už dieťa, ktoré nemá mobilný. Všetko je to v poriadku, aj nám to obľahčuje, ale má to nedostatky, myslím si, že v tom, že sa potom zanedbáva sa tá písomnosť, tá gramotnosť v zmysle naozaj toho čítania a písania rukou na papieri. Ako nedostatok vidím to, že sa všetko sa skracuje, nedodržiavajú sa napríklad tie základné pravidlá. Ten základ jazyka sa narušuje tým, že keď píšeme, keď píšu, či už do počítaču, či sú to SMS-ky alebo nejaké sociálne siete, že sa zanedbáva ten základ, keď ide o hlásky, napríklad osobne mi zavadzia veľmi, keď sa píšu nielen s krátkami všelijakými, ale znamená, ak jazyk, aj tá slovenčina, aj srbčina má č, dž, š, diakritické znamienka, čiarky, bodky, znamená, to sa všetko zanedbáva a to je nedostatok toho vlastne, ešte by som povedala, rýchlej komunikácie, lebo je dôležitejšie čo kratšie aj čo rýchlejšie komunikovať. Gramotnosť rozumie aj kompetenciu človeka či dieťaťa rozumieť textu.
rozumieť textu oveľa menej dnešné generácie sú schopné porozumieť textu, aj čítať s porozumením, ako to bolo skôr. Skôr pred 20 rokmi to bolo samozrejmosť, že dieťa v takej 4., 5., 6. triede základnej školy, to bolo samozrejmosť, že keď prečíta text, takže tomu rozumie. Dnes je to už oveľa inak. Ako gramotnosť chápu žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove? My musíme byť aj počítačovo gramotní, aj celkom gramotní, aby sme chceli robiť na počítači, aby sme mohli odpísať nejaké listy, poplniť formuláry. My musíme vedieť tie základy. Myslím si, že človek, ktorý je gramotný, má sa pekne vyjadrovať aj má byť gramotný aj počítačovo, aj písomne, lebo to len hovorí o ňom, koľko mu záleží nad tým, aj má sa pekne vyjadrovať. Treba vedieť jedné i druhé. Ja si myslím, že gramotný človek by mal vedieť aspoň základ svojho materinského jazyku a ten nejaký základ by mal vedieť aj písomne byť gramotný, ale aj počítačovo. Myslím si, že koľkoľvek dá sa tá technológia zdokonaluje, vždy bude akože vzácnejšia tá písomná gramotnosť. Aj tie listy, ktoré sú napísané, myslím, ceruzov po papieri, bude vzácnejšie ako to v počítači. Je, že sa všetko zdokonaluje, aj počítače sú teraz dominantnejšie, ako čo driev boli, ale vždy zostane aj tá nejaká písomná gramotnosť. Gramotnosť by som definovala ako pojem, bez ktorého znamená, ktorý je hanba, aby sme nevedeli, čo znamená v dnešnej dobe. A myslím si, že je to poznanie nášho jazyka, poznanie gramatiky, taktiež ako sa vyjadrujeme. To je veľmi dôležité. Myslím si, že predtým naši predkovia, staré mami, ak aj neboli gramotní, nechodili do školy, to nebolo nejaká hanba, ale teraz myslím si, že je hanba, keď nevieme základy nášho materinského jazyku. A čo sa týka počítačov, samozrejme, že je dôležité vedieť aj s nimi pracovať, preto lebo žijeme v takej dobe, že technológia všetko vyvinutejšia, ale myslím si, že by sme nemali zabúdať na tú písomnú formu nášho jazyka, na pravidlá, aké má slovenčina napríklad, ako sú ypsilony, alebo vzory, alebo že to v žiadnom prípade nesmieme zanedbať. Podľa výskumov každé druhé dieťa vo Vojvodine má dyslexiu alebo dysgrafiu. Pred určitým si časom v Starej Pazove začala pracovať kancelária pre komunikáciu národných poslancov s občanmi. Táto kancelária pracuje každý pracovný deň od 10. do 12. hodiny a v pondelok sa v kancelárii osobne môžete porozprávať práve s národnou poslankyňou zo Starej Pazovy v Zhromaždení republiky Srbsko Libuškou Lakatošovou. Práve pani Lakatošová je aj hostkou našej dnešnej relácie. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Kancelária, ako vidno, už naozaj naplno zažila a funguje. Áno, presne tak. Pred určitým si časom je kancelária otvorená. Na základe CESIDovho projektu je takých 12 kancelárií na teritórii Srbska a Stará Pazova tiež má, znamená, mala šťastie, aby sme dostali takú kanceláriu, ktorú financuje CESID. Je tam zamestnaný aj jeden asistent. U nás v Starej Pazove je to asistentka. Pracuje každý deň v dobe od 10. po 12. a ja som tam obvykle pondelkom. Mnohí možno ešte ani nevedia, pretože nie je toľko viditeľná. Nachádza sa teda v hlavnej ulici vedľa miestnosti Pazovského MOMSu, tak? Presne tak. Áno, v ulici Cyrila a Metoda. Za ten čas, koľko kancelária pôsobí, aké sú skúsenosti? Projekt je pod názvom, že ľudia na prvom mieste. Občania naozaj prichádzajú, znamená, s rôznymi ideami, možno nejakými problémami a môžeme im poskytnúť riešenia, usmerniť ich na ministerstvo alebo na patričné služby, kde môžu tie svoje problémy vyriešiť. Ale myslím, že to občania dobre pochopili, znamená, navštevujú, majú konštruktívne ideje, ktoré môžeme preniesť aj na republikovej úrovni a tiež aj v pokrajine, aby sa možno niektoré zákony vylepšili, ktoré sú už donesené, alebo aby sme dali návrh za nejaký zákon, ktorý by bolo potrebné uplatniť, totiž doniesť, aby sa občanom obľahšil život v
nie len v Starej Pazove, ale vôbec aj v republiky. A čo je to takým palčivým problémom staropazovčanov? Viete, sú naozaj rôzne problémy. Mnoho ľudí, mnoho problémov. Je dosť problémov s ministerstvom stavebníctva, znamená, tu sme usmernili pár ľudí, zavolali telefónom, aby mali kontakty, aby si vyriešili tie svoje problémy. Je to potom, čo sa týka súdov, rôzne problémy a tiež aj našej lokálnej samosprávy. Znamená, sprostredkujeme, pošlieme ich na patričné služby, kde oni potom už doriešia ten svoj problém. Teda v každý pondelok od 10. do 12. ste vy tam a ostatnými dňami asistentka. Áno, presne tak. Znamená, príjma občanov, zapíše, aký majú problém a dohodne im kontakt, ak sa chcú stretnúť so mňou, alebo im už ona poskytne informáciu, ktorú oni potrebujú. Ten rozhovor v kancelárii je potrebné dohodnúť si možno vopred telefonicky? Nie. Znamená, kancelária pracuje každodenne. Každý občan môže prísť tam každý deň v perióde od 10 do 12, alebo v prípade, že nemôže v tom perióde, môžeme sa dohodnúť aj na nejakom druhom termíne. A keďže žijeme v digitálnom období, je tu aj mailová adresa, na ktorú môžu občania písať, verím, že to obľahčí. Pravda, že aj mailom môžu zaslať nejaký návrh alebo nejakú otázku, znamená, dostanú odpoveď, dohodneme sa aj mailom, tiež existuje aj Facebooková strana, znamená, aj tu si môžu pozrieť a skontaktovať nás. Tá kancelária, ako sme úvodom povedali, je iba v 12 obciach, však a mestách v Srbsku. Je to taký pilotový projekt. Presne tak. A Stará Pazova mala to šťastie, že sme, znamená, mali možnosť dostať aj my kanceláriu a vybavenie pre tú kanceláriu a asistentku, ktorá tam pracuje. Po akom modele je zariadená táto kancelária? Je to vlastne, aby poslanci, ktorých volili občania, boli v direktnej komunikácii s občanmi. Aby počuli, čo si tí občania myslia, čo potrebujú a aby to vedeli preniesť v parlamente. Okrem toho, že ste národnou poslankyňou zhromaždení Srbska, prednedávnom ste sa stali aj predsedničkou Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Ako vidno, nová sezóna začína a ochotníci, ktorým sa aj počas leta vydarili niektoré zájazdy do zahraničia, čo iné spolky nemali tú možnosť, už sa chystajú aj na nové vystúpenia. A je tu aj jeden pekný program, už asi na budúci týždeň v Belehrade, Dni slovenskej kultúry. Áno, viete, byť predsedničkou jedného takého veľkého spolku, ako čo je kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, nie je ani trošku ľahká úloha. Je tu dosť foriem, ktoré pracujú a chvála Bohu, všetky sú úspešné. Je tu dosť detí, ktoré sa zhrňajú v tých formách, čo mňa veľmi teší a bola by som rada, keď by ich bolo ešte viac. Tiež aj takých zanietencov, ktorí chcú kultúru, tradíciu Slovákov a navštevujú spolok a využijem príležitosť, ak mi dovolíte, vyzvať všetkých Slovákov a všetkých ľudí dobrej vôle, aby navštevovali ten spolok, lebo ten spolok nepatrí len spolkárom, ale všetkým Slovákom žijúcim v Starej Pazove. Znamená, všetky naše formy sú úspešné, to ste už aj spomínali. A teraz sa 16. chystáme na Voždovac, kde nás zavolali na Dni slovenskej kultúre, kde bude účinkovať aj ambasáda Slovenskej republiky a zavolali nás, aby sme predstavili našu kultúru, totiž kultúru Slovákov. Takže tam vystúpia folkloristi, bude tam spev, recitácie, združenie žien, niečo prichystá. Myslím, že to bude pekná manifestácia, ako aj vždy, keď naši účinkujú na niektorých programoch. Sú už také konkrétne plány, čo v tejto novej sezóne, jeseň, zima, v spolku robiť, aké programy? Pravda, že tu 7 foriem, ktoré pracuje. U nás čakajú rôzne festivály, závodenia, znamená aj mladšia folklórna skupina ide do Vrbasu, staršia folklórna skupina, divadlo tiež do Jaši Tomiču. A mnoho toho máme naozaj naplánované. Potom plánuje sa organizovať kurz štikovania Starej Pazove, ďakujúc asociácii Spolku slovenských žien. Práve sa bude stávať to v Starej Pazove a mnoho, mnoho aktivít, ktoré ešte plánujeme. A keďže sme si 8. septembra pripomenuli Medzinárodný deň gramotnosti, pred týmto rozhovorom sme si pozreli aj príspevok na tú tému.
Vaša mjenka o tom koliko su ljudi v Srpsku, a v Staroj Pazovi konkretnije gramotni, stali ste v kontakte s njimi, verim, že aj pisomnje, aj cesti je maili. No, som čitala nejaký príspevok, že naozaj veľký počet negramotných ľudí. Som bola veľmi prekvapená. No, môžem povedať, že som si všimla, že sú ľudia negramotní. Mali by robiť na tom, mali by robiť trošku na sebe. A hádam, že máme toľko veľa záväzkov, sme zabudli, že aj kniha môže byť dobrým priateľom a čítajúc knihy si môžeme obohatiť svoj slovník. Ale nazdám sa, že sa to zlepší. Práve tak, ako sme trošku zabudli, že tá kniha, ako ste povedali, môže byť dobrým priateľom. Asi sme trochu zabudli aj kamarátiť sa, navštevovať medzi sebou a tak badať aj čoraz menej obecenstva na rôznych programoch a v našej staropazovskej obci, aj konkrétne v Starej Pazovi, je ich naozaj hodne. Či to organizoval spolok Janka Čmelika, či iné spolky, či stredisko pre kultúru. V čom je teda problém? Kde sú diváci? Či je to nedostatok času, alebo neviem, ako to vysvetliť. Ale by naozaj bolo dobre, aby ľudia prišli do divadelnej sieni. A razom môžem povedať, že aj spolok bude organizovať jeden koncert folklórny, lebo sa nám blíži oslava 25. výročia od založenia klasov. K tomu chystáme aj divadelné predstavenia, až dve. A preto nech sa páči všetci, nech prídu do divadelnej sieni dať podporu všetkým tým ochotníkom, ktorí prevádzajú čas v spolku. A ja verím, že to budú aj divadelné hody, tiež aj muzické hody a budú všetci mať zážitok. A pravda, že aj potleskom odmeniť tých ochotníkov, ktorí tam trávia čas. A stojí to dosť námahy. Áno. Áno, a preto by znamenalo všetkým im, ktorí účinkujú v tých programoch, aby obecenstvo naplnilo sieň. Znamená, je to nejaká satisfakcia, keď vystupujú pred plnou sálu. Ten nedostatok obecenstva, je to iba v menších prostrediach, hoci už Stará Pazova nie je taká malá, alebo je to aj ďalej, teraz ste často v Belehrade. Aká je situácia vo väčších mestách? Myslím, že aj ďalej. Neviem, aká je. Príčina na to hovorím, možno, že ľudia bežia za robotou, nemajú času, neviem naozaj, ale bolo by potrebné, aby vydvojili čas na to, lebo je to naozaj zážitok odísť na nejaké predstavenie, či to bolo divadelné, či je to hudba v otázky a tešilo by ma, keď by navštevovali aj náš spolok a samým tým aj divadelnú sieň, kde naši ochotníci predvedú to, čo nacvičujú celý rok. Teda do spolku na zábavu, nech tak povieme, do kancelárie s problémami a návrhmi. Áno, tešilo by ma, keď by bolo viac návrhov ako problémov, ale čo sa dá robiť. Ďakujem za účasť v relácii. Ďakujem, že ste ma pozvali. A keďže je september aj mesiacom hrozna vína oberačiek, v pokračovaní poďme práve na oberačku. Podujatie, ktoré celé 10 ročie oživuje tradície Aradáčanov, aj tentokrát dokázalo, že spolupráca viacero združení prináša kvalitný výsledok. Na jeho realizácii sa aj tohto roku nesebecky podieľalo niekoľko spolkov, aradáčsky MOMS, domáci a hostujúce folklórne súbory, ako aj usilovní Aradáčania. Začalo sa to pred známou Labátovou krčmou, kde po privítaní organizátorom účastníci podujatia nasadli do fiákrov či operených traktorov s lečkami. Sprievod predefiloval aradáčskými uliciami a zacielil na obliadku viníc. Niektorí sa iba pozastavili, pozdraviť gazdu, štrhnúť si s ním a zaspievať mu. Mačera moja, hoj, na jeseň mi dala, Bože môj. Musíme prichystať sa za to v prvom rade, aby sme mohli prijať túto čak týchto všetkých ľudí do tohto vinohradu. Musíme mať pekný vinohrad. To je najdôležitejšie, aj zdravé hrozno. Takže to je asi najdôležitejšie, čo nám načím. A potom hádu už to také druhé je také, ktoré sa už potom víno veznú z domu, troška palinky, víno aj tak. V poslednej, tohto roku Jančovej, spontánne sa roztočil aj tanec a nasledovala oberačka.
každý z nás už dlhší pár rokov má tu aj zodpovednosť, aj čest, aby sa u neho robila oberačka. Znamená, toho roku bol šor na nás, to sme si sami zaslúžili s tým, že sme dobre robili vinicu celý rok. Áno. I zachránili. A zachránili sa pre zlodejma. Ale pre škodcami. Koľko vidíme, je pre škodcami a kladieme mreže, pretože vnímame inšie. Inak nemôžeme sa už o škorcov retovať. Tak za to kladieme mreže. A druhá vec, druhá čiastka chotáru nám bolo krupobite, znamená tam nikto nič. Ale aj vedľa toho znamená, náš vinohrad je predsa toho roku vynikajúci. Ak nebudeme spomínať tento rok s tým krupobičím, ale tak priemerne do 70-80 tisíc litrov aradáš by mohol to mať. Aj telkovací máme vína. Už teraz sa to všetko vypredá. Nemôžem povedať, že to aradáš vypije, ale voľa čo mi si ide aj do predaju, voľa čo si ide aj do daru, ale tak, takých 70-80 tisíc litrov. Ako tohto roku žičilo počasie? Teda budú mať aradáčenia kvalitné víno? S kvalitou by som nešiel tak povedať, že bude kvalitné. Veľa bolo dažďov. Tie dažde pôsobili aj na choroby. Takže bude asi, kvantita bude. Tohto roku kvalita je baš nie na závidnom nivou, inak tak povieme. Zatože bol dosť ťažký rok za vinohradníkov. Bolo veľa sprškov, veľa bolo dažďu. Takže, ale ja som uspel zanechať si hrozno, uspel som zamerkovať ten vinohrad, keľko telko, myslím, že 90% zamerkovaný. Mali sme v aradáči ešte aj ľadovec, ktorý padol, takže aj to bola chyba. Našťastie mne to nechytilo, tak mne ostalo zachované. Máme tu aj hosti zo Slovenska, odkiaľ ste? Zo Sebechlieb. To je prakticky kraj, ktorý je známy podľa vína, tak? Áno, je to tiež vinárska oblasť. Tiež máme vinice, rôzne štepy pestujeme, rôzne odrody vín. Takže sme tiež vinárska oblasť, tak isto ako aj tu aradáš. Ste si možno skúsili z tohto hrozna, respektíve vínka, ako sa vám pozdáva? Áno, super. Ako cukornatosť vyzerá výborne, ozaj sladké víno. Takú cukornatosť vysokú my nemáme. U nás nie, u nás máme tieto, takzvané, volá sa to, že samorodák. Áno. Samorodné vína, ktoré vlastne ani nestriekame cez rok. Len sa robí vinica. Ako sa ti robí v aradáčskom kroji? Veľmi dobre. Veľmi dobre zvyknutá na teda kroj, lebo sú to dve sukne, ale veľmi dobre sa cítim. A zvyknutá aj na prácu s vinohradom, respektíve s hrozdom? Áno. U vás je to taký? U nás je to, hej. Takmer každá rodina má ten vinohrad, 1, 2, 3. Takže keď je obdobie, tak sa tiež narobíme a takto pekne s dievčatami. Bola oberačka hrozná u vás? Nie. V októbri alebo koncom septembra sa u nás oberá. A tiež tradujete takéto, znamená obyčaj, že sa v krojoch vôjde do vinohradu? Nie? Už nie, teraz nie. Normálne v kraťaskom. Civilne chodíme oblečení, nie už kroji. A ako sa vám páči? To krásne, je to super zábava, super ľudia, vínko výborné, perfektne. Najveselšie bolo tam, kde sa aj začalo. Pred Labátovou krčmou sa hrozno lisovalo tradičným spôsobom v drevenom súde za pomoci gaziarok. Večer sa všetci pobavili pri kultúrno-umeleckom programe aradáčskych a ochotníkov z Ložian či Sebechlieb zo Slovenska. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. V dňoch víkendu sa v Bežke uskutočnila 5. v poradí manifestácia Dní vojvodinsko-balerskej kultúry Bežka Fest 2016, ktorá svojim medzinárodným charakterom a bohatým obsahom láka čoraz väčšiu pozornosť médií a veľký počet návštevníkov. Bežka má partnerstvo a dlhoročnú spoluprácu s bavarskou obcou Karlsruhe medzi školami a športovými klubmi, z ktorej vznikla aj táto manifestácia, aby sa na jednom mieste prezentovali kultúra, tradícia a kuchyňa Vojvodiny a Bavarska. Už tretí rok na Bežka feste vystúpila aj najstaršia detská skupina Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Tak pozrime, ako zatančili.
Spolok kisáčskih žien v nedeľu popoludní 11. krát zorganizoval Deň kisáčskej sarmy. Chýračná špecialita aj tentoraz do Kisáča prilákala veľký počet labužníkov, ktorým sarma samozrejme chutila. Podujatie je príležitosť, aby si slovenské kuchárky overili zručnosti vo varení tohto neslovenského jedla. Deň kisáčskej sarmy tiež umožňuje, aby sa stretli ženy z našich slovenských prostredí. Chutnú špecialitu usilovnej kisáčanky začali predávať ešte skôr, ako podujatie oficiálne otvorili. Spevom otváraciu časť pestrili najmladšie kisáčske spolkárky, pazovské ženy a žartami prítomných pobavili hostitelia. 11. deň kisárskej sármy ani sa nelíši veľmi od tých predchádzajúcich. Pravda, že hlavným to, čo ponúkame, je tá kisárska chýrečná sárma, ale tohtoročný 11. deň kisárskej sármy sme venovali 95. výročiu nášho spolku a 10. výročiu založenia Asociácie slovenských spolkov žien. Poprosili sme spolky, ktoré prišli k nám na návštevu, aby priniesli to, čo je najkrajšie v našich osadách, a to je vlastne sviatočný ženský odev. A príležitostne sme to potom nainštalovali v knižnici Michala Babinku, aby si to mohli návštevníci obzrieť. Priniesli sme kroj, čo sa nosí v Selenči. Ja som to pripravovala za moju dceru a nevestu, keď sa vydávali pod vence. To je starodávny kašmerín, listavý, čierna listavka. Aj to tak po mojej mienky som si šila s čiernym, aby sa dole videli bielke, biele. Aj tak som to v červeno-čierno vyšívala i šila. Chutnú špecialitu organizátor prichystal tak, ako sa to v našich domácnostiach aj minulosti praktikovalo, v sedliackých peciach. Podľa názoru výborných kisárskych kuchárok sárma nesmie byť suchá a preto do nej treba pridať dostatočné množstvo masnejšieho mesa. Samozrejme, nesmie chýbať ani štipľavá paprika. Sármu sme včera ráno čas zabili brava, veľkýho brava. Mesiar nám to urobil, porobil nám všetko s mesom, zomlel, pomiešal. A robili sme sármu včera o 3. hodine, sme sa zišli ženy, aj porobili sme ju. V noci sa ona piekla, do rána bola v peci tej horúcej, no pred obedom nám ju doniesli z peci a už o 11. sme tu mali návštevníkov, čakali, ktorí si nosia každý rok domov k obedu tú sármu, aby bola teplá, horúca, tak naozaj už sme veľa hrncov vyprázdnili, ale malo by byť do kraja za všetkých. Uvidíme, ako to bude. Chvália ju, že je chutná, že je dobrá, tak hádam, bude aj teraz tak, ako čo býva každý rok. My sme z Palanky prišli do sármy. My sme z Matkej Palanky. Chutí vám kisárska sárma? Prosím? Chutí vám kisárska sárma? No, no, jeden raz. Každý rok dochádzame a kupujeme. Zriedka pekávame v peci, zväčša sa už na sporáku varí, čak? A toto je naozaj speciálne, lebo také pece už ani nie je to zriedka. Kisárske kuchárky tradičným spôsobom prichystali 1760 hrčiek chutnej štipľavej pochúťky. Pri takom množstve iste nikto nezostal hladný. A čím vedieť, čo sa dáva a kedy sa privoniava, treba vedieť ochutnať a príchute vhodné dať. Rýžu, meso, vajce do ňoho a príchuti mnoho, mnoho. Soľ, papriku, polenie, sedliacku pec na pečenie. Aj hrnce čisté, umité a fóliou prikryté. Aj záprašku dobrú dať, potom všetko zapekať. Tak ju varia, tak ju pečú, ale vám už sliny tečú. Ja som tu prvýkrát, ale dobrá je sárom, mohol by aj repete dostať. Odkiaľ prichádzate? Do Starej Pazove. Ale ináč, kisáčskú sármu poznáme, lebo sme zveno chodili na zavodenie z sármia do daj na Slovensku aj iní v osadoch. Tak kisáčskú sármu dobre poznám, ale naozaj je dobrá. Môžu byť dosť repene. Troška je slavský, ale fína. A šipľava? Prosím? Šipľava? Šipľava troška. Pomere. Tak ja je všetko.
pre mňa bola výborná. Ja mne sa páčila. Páči sa nám. Áno, dobrá sárma, chutná. Prvý raz som v Lani bola, je tu Kysáčina sárme a teraz druhý rok. Aj mi chutí, aj volím príť so ženama, že by sme sa veselili troška. Aj previedli si troška. Deň kysáčskej sármy sa aj tento raz organizátorom vydaril. Prítomní značením vychutnávali túto špecialitu. Na stretnutí o rok pri kysáčskej sárme sa všetci tešia.
pokračovaní relácie, pravda, že aj dnes náboženská tematika. Naši diváci, bratia a sestry, pozdravujem vás vo vysielaní Hrad prepevný. Dnes si vysvetlíme časť modlitby, ktorá hovorí chlieb náš každodenný, daj nám dnes. Ale predtým pomodlíme sa modlitbu Pánovu. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva i na veky vekov. Amen. Čas modlitby Pánovej, chlieb náš každodenný, daj nám dnes, aj keď na prvý pohľad sa zdá byť nie veľmi podstatnou, je vlastne veľmi podstatná a zvlášť sa týka obstátia ľudí na tejto zemi. Chlieb každodenný pre nás ľudí žijúci na
tejto časti planéty Zeme. Symbolizuje vlastne základ toho, čo my ľudia nazývame stravou. Sú oblasti na našej Zemi, ktorým ten chlieb, čo je pre nás chlieb, je niečo iné. Napríklad v Číne je to ryža, alebo v ďalších oblastiach sveta je to niečo iné. Ale každý, hádam, národ má niečo, čo mu je takým symbolom zaopatrenia pre zachovanie tuzemského života. Tak v tejto modlitbe vlastne modlíme sa, aby nám Pán Boh pomohol, aby sme na tejto zemi mali všetko to, čo potrebujeme pre jeden zdravý život, pre naše telo. A už aj starí Rimania povedali, že v zdravom tele je zdravý aj duch. Takže chlieb je symbolom všetkého toho, čo potrebujeme za tuzemský život. Neviem, milí naši diváci, či sme si vedomi toho faktu, že aj napriek tomu, že máme mnoho nedostatku v tejto dobe, v ktorej žijeme, predsa len patríme, niekto to preskúmal a povedal, do 5% obyvateľstva na planéte Zemi, ktorí majú každý deň chlieb každodenný, alebo ten nejaký základ, aby mohli prežiť. Práve niektorý deň bol deň spomienky na hladných ľudí na planéte Zemi. A bolo povedané, že žiaľ, jedna desatina človečenstva žije v biede a v takých podmienkach, aké nie sú pre dôstojný život človeka dostatočné. Mali by sme byť aj napriek mnohým nedostatkom vďační Pánu Bohu, že máme pitnú vodu, že máme chlieb každodenný a musíme si aj uvedomiť, že to nie je len na základe našich zásluh. Mnohí hovoria, no prečo mám sa modliť a ďakovať Pánu Bohu za všetko, čo mám, veď som ja to všetko sám získal svojimi rukami, môj rozum vymyslel a učil sa napríklad, aby som získal vzdelanie a mohol sa zamestnať, alebo ďalšie iné veci. Ale keď tak hlbšie a úprimne sa zamyslíme nad našim životom, tak prichádzame k tomu uzáveru, že aj náš rozum, aj naše ruky, aj našu vôľu sme dostali od Pána Boha ako dary. A že to, že ja som niečo urobil, je vlastne cez Boží dar, ktorý mám v našom živote. Tak buďme vďační Pánu Bohu a nezabúdajme sa modliť za to, aby Pán Boh nám riadil životné situácie, aby nás požehnal i prosperitou, a ak nás v tom požehná, a nie len čakať, keď budeme mať neviem akú veľkú prosperitu, ale aj teraz, hoci koľko máme, z toho možno mála, vždy môžeme aspoň desiatú časť darovať pre tých, ktorí možno nemajú nič. To je Božia ekonomia. Nech vás Pán Boh všetkých požehná. Amen.
S vami a pre vás každú nedeľu o 13. hodine aj v novej sezóne. Uvidíme sa aj o 7 dní. Prajme vám krásny zvyšok víkendu a úspešný štart v novom pracovnom týždni. Dovidenia a všetko dobré.